Ahoj. Čau. Čo je? Kto ťa tak rozčúlil? Marek. Zase sľúbil niečo, čo nesplnil? No, tak na to som si už zvykla. Zdvihli mu plat. To ti vadí? Nevadí. Pokiaľ platí na baby, rozumieš? Uh-huh. Ale opakujem, alimenty som nevidela, už ani nepamätám. Ne. Prečo je to slané? Tak, lebo som ho posolila omylom. To ma podrž. Ty si pokazila svoj vychýrený koláč? Ty si zamilovaná, alebo čo? Prestaň už si ako tvoje dcery. No to dúfam. Ja? Ty zahováraš. Čo? Je to vážne? Prestaň, nič. Som len unavená z práce. Ja som ti povedala, mala by si si nájsť niečo iné, tá práca nie je pre teba. Ale nie, tak som to nemyslela, mňa tá práca veľmi baví. Páči sa mi. Dnes som náhodou naraz predala 20 odpudzovačov krtkov. Wow, tak to už hej. To od teba kúpil jeden človek? No, on má veľa príbuzných. Či zvoní mobil? Aha. No. Nedýchneš ho? To je neznáme číslo. Tak čo? To je omyl. Neznáme číslo? Možno ho poznám. Nie. Nechaj to. Neznáme číslo, čo sa volá krtko? No, neviem. To sa nestáva tak často, že by človeku volal krtko. Ja by som to dvihla. Kto vie, či vie povedať aj niečo viac ako jú a hala. To je ale vytrvalý krtko. Vy sa ti zišiel teraz nejaký ten odpudzovač, nie? Bieliková.